Letný šport olympijský? Olympijský. Teraz som si pomohol, že? No, forgáč, forgáč. No, na toto si myslím, že by mohol byť, Marcel. My sme všetci tak... Ja, že úplne, počúvate, ja pozriem počasie, šport prepínam, to je klasika. Ja, štopkanie, vlastne... vysývanie a takéto programy. Práve preto, hej, hej. Práve preto bývame spolu. Možno ty ponožky ešte raz roztrhneš, ja ti to nebudem štopkať. Tak.